Vyľakal som vás? Na tento balkón nechodí nikto. Príliš tu fúka. Práve preto sa mi to páči. Sestričky to majú zakázané? Nie. Vy ste otecko? Ešte vlastne nie. Vlastne neviem. Možno sa to ani nestane. Vy ste z pôrodnice? Ako sa volá vaša žena? Kata. Kúdbeľová. Odišla jej voda? Ja vlastne neviem. Povedala, aby som ju priviezol, tak som ju priviezol. Vzali ju hore, a tedy neviem. Neodišla jej. Ešte si počkáte. Prečo? Lekári vyrezávajú na svet nejaké iné dieťa. Som jediná sestra na oddelení. Mám bebku. A vaša žena nemá ani kontrakcie. Musím ísť. Keby niečo, dám vám vedieť. Inak, nie je to moja žena. Sestra? Nie, to nie. To decko, ktoré prišla porodiť, je vraj moje. Ale nie je to moja žena. Manžel. Musím ísť. Sestrička, prosím vás, moja žena rodí, prosím vás. To sa tu stáva. No ale moja žena rodí teraz, ja som už videla hlavičku, som si istý, že to bola hlavička. Hlavičku? No dobre, tak som ju možno nevidela, ale moja žena rodí, my sme tu. Mali ste ísť na príjem. Veď ale tu je pôrodnica, moja žena rodí, čo to nechápete? Verte, by bolo by jednoduchšie, keby ste sa vrátili dole. Tak poďme dole. Nie. Tu máme byť a nechápem, prečo by sme sa mali vrácať dolu. Lebo takto to tu funguje. Máte bolesti? Nie. Tak moja žena rodí a tu je pôrodnica, vy ju musíte vziať dnu. Verte mi, nič nemusím. Lenočka. Ako často máte kontrakcie? 10 minút, každých Stále. 10 minút. Odžiekla vám voda? Nie. Áno. Pošlem tvoj, poďte so mnou. Sláva. Lenočka, neboj. Lenočka, tá taška. Lenočka. Vy počkajte Sestrička, von. prosím vás, vezmite. Prídem po ňu. Ale ona tu má všetky veci. Ešte nič? Nie. Dajte si nočnú košeľu. Bude sa vám lepšie rodiť. Potrebujem kontrakcie. Nemám kontrakcie. Nemám sa ako prezliecť. Moja taška ostala vonku, mám len toto. Potrebujem kontrakcie, inak môj priateľ odíde. A vy máte? Áno, mám. A voda vám utiekla? Nie. Moja voda neotečie. Ani mne. Ale ja nemám ani kontrakcie. Nevadí. Aj tak bola priveľká. To sú vzorky? Nie. Čím má človek menšie veci, tým menšiu má environmentálnu stopu. A ja ju mám? Všetko, čo ľudia vyhodia, je ich stopa. Niektoré sú aj tisíce kilometrov dlhé po jednom jedinom človeku. Tisícky kilometrov? Dnes je všetko také obrovské, väčšie než kedykoľvek predtým. Ja som sa vždy cítila priveľká. Zvláštne, že o tom hovoríte. Práve teraz, keď som väčšia ako kedykoľvek predtým. Dieťa je také maličké. Nie každé je maličké. A keď je kojené, je ekologicky dokonalé. Uzavretý cyklus. Maličký tvor bez environmentálnej stopy. Ja určite nebudem vedieť kojiť. Ja určite nie. Kojené dieťa je živé iba z matkinho tela. Nič viac mu netreba. Ale kadiť bude, nie? To hovno sa samo nevstrebe. Nehovorte tak. A ako? Vy to nechápete. Ale každé dieťa kadí. A tú plienku buď vyhodíte, alebo vyperiete. Nie je to dokonalé. Je to najdokonalejšie z toho, čo je možné.
To je preto dieťa dôležité, aby to pochopilo úplne na začiatku. Nič nie je dokonalé. Ani úplne na začiatku. Ja som mala porodiť už pred týždňom. Nemám kontrakcie. Nedokážem ani porodiť na čas. Myslíte si, že som neschopná? Máte veľké brucho. Nie je až také veľké. Potrebovala by som s niekým hovoriť. S nejakým lekárom. Lekári nemajú čas, polovica z nich odišla do Nemecka, polovica z nich je doma a zvyšní traja sú na sále. Boli vás niečo? Nie, práve že nie. Napojím vás na monitor, uvidíme, aké časté máte kontrakcie. A lekár operuje? Všetci robia akutný cisársky. A koľko im to ešte bude trvať? To sa nedá vedieť. A prečo? Lebo mám si vymýšľať. Toto si držte. A nemohol by mi niekto nejako pomôcť? Nehybte sa. A ako? Ja neviem, potrebujem začať rodiť. Cítim sa proste hrozne. Tak si na to zvyknite. Nemohla by ste byť milšia? Neviem. Prepáčte. Máte smolu. Ale nevládzem byť milšia. Určite ste si všetko predstavovali inak. Ale som tu len ja. Prečo ste sa mi prezliekli? Moja taška ostala vonku. Nevadí, aj tak bola priveľká. Sestrička, nemohli by ste mi niečo dať? A musíte to vydržať. On má také silné srdce. Ja tomu neviem uveriť, že má také silné srdce. Musí to byť veľké srdce. Je to podľa vás veľké srdce? Obrovské. Možno máte oveľa väčšie dieťa, ako si myslíte. Tie dvere sú aj ohňovzorné. Podľa mňa. Moja žena tu má všetky veci. Bavila si ich presne podľa zoznamu. Ja to nechápem, ja tomu nerozumiem. Tak načo potom ten zoznam, keď ich teraz nemá so sebou? Ona ide rodiť v tejto chvíli, práve teraz, chápete? Ja nechápem, že prečo niekto niečo neurobí. Vy tu tiež čakáte na dieťa? Niečo také. A ako dlho? Asi 2 hodiny. A odvtedy nikto nevyšiel? Nie. Vlastne raz vyšla sestrička. Takto už ste stretli. A klopali ste, ne? Raz kto si určite vyjde. Živý alebo mŕtvy. Čo to hovoríte, človeče? Žartoval som. Moja žena tu má všetky veci. Všetky. Mám asi presne podľa toho zoznamu. Občiansky preukaz, fotokópia sobašného listu, tehotenská knižka, preukaz poistenca, balzam na pery, nosný sprej, poduška, tehotenské vložky alebo vložky Lidie, 4 až 5 kusov jednorazových podložiek, vankúšik pôrodu, fotoaparát na zachytenie prvých okamihov nášho dieťatka. Vy to viete na spamäť? Tak my sme sa pripravovali. Nič sme nenechali na náhodu. Tam tú tašku proste musí mať. Ako má rodiť bez svojho vankúšika? Čo nosný sprej? A čo tie fotky? Prvé okamihy? Haló, no tak, otvorte! Upokojte sa, človeče. Prepáčte, ja som trochu nervózny, som trochu v strese, veď ale to sa dá pochopiť, no nie? Však mne na tom všetkom veľmi záleží, mne záleží na tom, aby bola moja žena v poriadku, aby bolo všetko to, ako má byť. Preto ešte predsa nie som padavka, no nie? Ja musím zabezpečiť, aby bolo všetko tak, ako má byť, chápete?
Haló! Haló, no tak otvorte, prosím vás. Sadnite si. A dýchajte zhlboka. Či niečo také. On nie je maličký, zdravý. Na tej taške vlastne ani veľmi nezáleží, len nech je maličký, zdravý. Vy sa chystáte byť pri pôrode? Nie. My to máme zaplatené. Za to treba platiť? Aha. Vtipné. Prečo je to vtipné? Lebo je to vtipné. Ale zvládol som to dobre, nie? Čo ako? No to, ako som sa o svoju Lenočku postaral, ako som sa nedal odbiť, dobrý som bol, nie? Mali ste gule, klobúk dole. Á, všetka česť. No mne na mojej Lenočke veľmi záleží. Mne záleží na tom, aby bola v poriadku, lebo ja som pri nej úplne iný, ako som pri nej som muž. Ja by som sa kvôli nej normálne aj pobil, chápete? A inak ste čo? Ja neviem. Iba ja. Ja nechcem porodiť. Ja si chcem svoje dieťa nechať. Ja nechcem porodiť, ja tam nechcem ísť. Ja sa bojím. Ja sa bojím, že sa niečo stane, ja im neverím. Prečo sa musí narodiť? Prečo nemôže zostať vo mne? Čo je na tom zlé? Gabika, prosím ťa, upokoj sa, musíš ísť hore, všetko bude v poriadku. Nič nebude v poriadku. Čo ty o tom vieš? Pre teba sa nič nezmení. Ty si ju nenosil 9 mesiacov v bruchu. Ty to nechápeš. Vieš, že to nie je pravda. 1000 miliónkrát som ju cítil. Každý večer som ju cítil. Je to pravda. Ja ju porodím a už nič nebude ako predtým. Všetko sa poserie. Ja chcem, aby to všetko zostalo takto. Ja v tehotenských šatách, na to brúško a ty nekonečne pozorný a so mnou, ruka v ruke, tvárou v tvári. Gabika, prosím ťa, spamätaj sa, musíš ísť hore, tvoj lekár nás čaká. Nejdem. Gabi, nevládni, pôjdeme tam spolu, sme dohodnutí, nenechám ťa samú. Zvládneme to a porodíme naše dievčatko, tešíme sa na ňu. Neučišuj ma ako pacienta, neznášam to. Gabi, na túto chvíľu čakáme strašne dlho. Ja viem, ja to viem. Práve preto sa bojím. Ja sa tak strašne bojím, že sa niečo stane. Toľko vecí sa môže stať. Teraz je všetko krásne. Ja tam nechcem ísť. Ja ťa ľúbim. Budem ťa ľúbiť, nech sa stane čokoľvek. A nedá sa to vrátiť? Čo? Všetko. Vy už máte deti? Nie. Vyzeráte, ako by ste mali už kopu detí. Prepáčte, ja som to tak nemyslel. Ja len, že ste taký pokojný. Ale možno ste len kľuďas, čo? Ja nie som kľuďas. Vy sa tešíte? Ja sa strašne teším. Ja sa strašne teším na svoje dieťa. Ja mám všetko naštudované, úplne všetko. Prvý úsmev v 6 týždňoch, prvé uchopenie hračky v 3 mesiacoch, potom dieťatko si na 3 sekundy udrží hlavičku samo, potom sa postupne prevaľujeme, potom sedíme, potom stojíme a potom chodíme. Plné kojenie sa odporúča 6 mesiacov a od 5 môžeme postupne prikrmovať, ale pozor, nič sladké, to by si dieťatko mohlo zvyknúť. Najprv slané, ako napríklad mrkvička, brokolička, kalerábik, alebo čokoľvek iné. Idem fajčiť. Počkajte, ja viem, som trochu vynervovaný, ale keď sa tie dvere neotvárajú, takže či ma zavolajú včas, aby som bol pri pôrode. Asi áno, keď to máte zaplatené. Jasné. Pekla, to potvrdenie som im nedal. Človeče, to by asi osud. A vy veríte v osud? Idem fajčiť. Počkajte. Dáte si? Čo je to? Gin. Aký? Drahý. Na syna kúpim drahý, no nie?
Náš syn. Teda my vlastne ešte ani nevieme, že čo to bude. Či to bude syn alebo dcerka, lebo moja Lenočka ona to nechcela vedieť. Ale ja tajne dúfam, že to bude syn. Akože poteším sa aj dcerke, ale dúfam, že to bude syn. Mojej Lenočke som to nikdy nepovedal. Ale vám to hádam, môžem povedať, no nie? Dám si. Na zdravie. Len nech sú obaja zdraví. Len nech sú obaja zdraví a na tom ostatnom už nezáleží. To už príde ako si samo od seba, lebo môj život bude mať konečne zmysel. Čo vy si o tom myslíte? Ja fakt neviem, sorry. Nevadí, veď nikto nevie všetko. Dáte si ešte? Nie. Nie? Áno, tak dajte si ešte Radšej nie. Nie? Nevadí. A vy by ste... Fú. Čo radšej, chlapca alebo dievča? Nič. Ako to nič? Žartoval som, je mi to jedno. Jasné. Vlastne aj mne. Len nech sú obaja zdraví. Ozaj nepotýkame si? Ja som Pišta. Sergej. Sergej? To si robíš srandu? Ja som svojmu synovi chcel dať meno Sergej. No akože mali sme pripravené aj iné mená, ako napríklad Timotej, Aladár, Simon, alebo Leoš, ale mne osobne sa najviac páčil Sergej. Moje Lenočke sa nepáčilo vôbec. No ale mne sa páčil úplne najviac Sergej. Toto je osud. Tak, vieš čo? Na Sergejov. A ako ťa volajú? Však ťa volajú Seržo. Ani nie. Volajú ma Rosomák. Rosomák? To je čo? To je nejaké zviera, nie? Malé zvieratko, ktoré dokáže skúliť predátora o niekoľko čísel väčšieho ako on sám. Aha. Mňa volajú Pištan. Som Štefán a volajú ma Pištan. Ja sa strašne bojím. aby bola Lenočka v poriadku. Ja nechápem, prečo sa tie dvere neotvárajú. Však mali by nás informovať, nie? Mali by sme vedieť, čo sa deje. Moja Lenočka tú tašku predsa potrebuje, ako narodiť bez svojho vankúšika. A musím jej povedať, že Sergej. Haló, prosím vás, otvorte! Haló, no tak! Lenočka, si tam? Lenočka, že Sergej! Isto Sergej, áno! No tak to sa už potom predsa nedá zmeniť, keď sa dieťatko narodí a napíšu mu fixov meno na telo. Nič. Nevadí, musím byť trpezlivý, to si musím dookola opakovať, byť trpezlivý. Lebo predsa ako otec budem musieť byť trpezlivý, no nie? Ty vieš čo, Seržo? Mne sa ti minule sníval taký sen, že malý Sergej mal už 3 roky a spýtal sa ma, či sa k nám môže prísť hrať jeho kamarát zo škôlky. A vieš, čo som mu odpovedal? Vieš čo? Jasnačka, že Filipko sa k nám môže prísť hrať. Ale iba k jeho rodičia triedia odpad. Smiešne, nie? Iba k jeho rodičia triedia odpad. Ja odpad netriedím. Čo? Proste netriedím. Proste netriedím. Jasné, veď. Netriedím, ale... Však to nevadí, nie? Keď si už ten Sergej... Vieš čo?
Stále nemôžem uveriť, že sme už tu. Pred dverami pôrodnice. Lebo celé to tehotenstvo, ja neviem, ako ty, ale mňa to bolo úplne strašné, lebo moja Lenočka, ona je strašne krehúčka, vieš, tak nemohla dvíhať nič ťažké, nenamáhať sa, nestresovať, no popri tom v združení je to samý stres. Lebo my s Lenočkou, my pracujeme v takom združení, vieš. No tak ale to ti poviem, že ľudia sú pekné svine. Akože, čo sa odpadu týka, vieš, ľudia totálne serú na prírodu, tak si všeličo zažijeme. Ale teraz je to už jedno, pretože sme tu a moja Lenočka dnes porodí naše dieťa. A ja sa stanem rodičom. Ja, Pišta Malec, otec. Chápeš to? Aké je to pre teba? Počuj, Sergej. Ja v kuse rozprávam iba ja, však povedz aj ty niečo o sebe. Ja veľmi nemám čo. Aha, jasné. Chápem, aj ty si nervózny, ale tak ako si inak však. Tak nejako. Ale tešíš sa? Istým spôsobom asi áno. Ja sa úplne strašne teším. Ja sa strašne teším na svoje dieťa. Stále nemôžem uveriť tomu, Sergej, že moja Lenočka dnes vypustí zo seba naše dieťa. Je tak vo vnútri a zrazu... To je zázrak, Seržo. Nemyslíš si? Zázrak. Počkaj. Tam to neháč. A kam ju mám dať? Do plastov. Pozri, toto je miešaný odpad a ten sa spáľuje. A 5 fľaša je po spálení toxická. Veď to nemôžeš, čo by na to povedalo tvoje dieťa, kebyže je na svete, čo? Daj mi ju. A čo s ňou budeš akože robiť? Dám ju do plastov, nie? Počuj, ak by náhodou niekto vyšiel, tak na mňa zakrič, dobre? Nik nevíde. No ale ak by náhodou vyšiel, prosím ťa, zakričíš na mňa? Táto budova má 12 poschodí. Keď nenájdem kôž na tomto, tak ju vezmem domov. Ale iba ak by niekto vyšiel, tak zakrič. Možno je to tak. Tak to bude. Nemá srdce po mne. Ja mám maličké srdce. Už vám to mali vypnúť. Je to, ako by na nás všetci zabudli. Je to kvôli mne. Určite je to kvôli mne. Nemala som si namýšľať, že to bude inak. Vy svojho muža milujete? Nemusíte odpovedať. On je dobrý. Aj ten najmenší flakónik dokáže rozobrať na ešte menšie kúsičky. Plast, kov, hliník. Je veľmi pozorný. Je to pozorný človek. Takže ho milujete? No, milujete ho? Len občas toho priveľa zje, ale to nevadí. Keď teraz odíde, už sa nevráti. Nechcel prísť. Nechcel ísť so mnou, ale nakoniec som ho presvedčila. Keď ja som ho tak strašne chcela, to dieťa, myslela som si, že sa všetko zlepší. Že sa zobudím, tehotná a všetko bude lepšie. Niekedy si donesie večeru v plastovom obale. Obrovskú večeru v obrovskom obale. Ale potom ho roztrihá na tenké prúžky, celý ten obal, aby si zmenšil stopu. Je to pozorné. Ale vôbec nič sa nezmenilo. Len som bola každý deň o niečo väčšia a zároveň menšia. Vôbec nič sa nezmenilo. No chápete to? Ja som mu vyprala všetky tričká tak, že sa zbehli. Urobila som to náročky, aby boli ešte menšie. Nič nepovedal. Nikdy na to nič nepovedal. Asi vás tiež miluje. Vy jeho, on vás. Je to pozorný muž.
Len mi zabalil pri veľkú tašku. Myslíte si, že ak by som svoje dieťa nevedela kojiť, myslíte si, že by malo traumu takú nezmazateľnú? Keby som mohla, kojila by som svoje dieťa celý život. Ale vy raz umriete. A čo by s ním bolo potom? Na to ste nemysleli? Človek je najdokonalejší, kým ešte nie je na svete. Uzavretý cyklus, dokonalý biotop. Ja ale nechcem, aby odišiel. Aj keď ma nemá rád. Aj keď tak celkom nechcel žiadne dieťa. Keď ma sem už doniesol, chcem, aby tu aj zostal. Chcem, aby so mnou zostal. Chcem tak strašne veľa. Keď ho nebudete kojiť, bude jeho environmentálna stopa o niekoľko desiatok kilometrov dlhšia. Do prdela aj s celou ekológiou. Nechcem tu zostať sama. Nechcem zostať sama, no chápete to? Ktorý idiot. To je znamenie. Vidíš, ja som to vedela, niečo sa stane. To je znamenie, že by sme mali ísť hore. Ešte zavolám mame. Teraz, veď si jej volala z domu. Čo bolo pred 20 minútami. Chcem ju ešte raz počuť, než tam vkročím, čo ak sa niečo stane. A potom s ňou už nebudem môcť hovoriť, čo ak ju budem počuť posledný krát. Gabika, prestaň. Nedvíha. Ako môže teraz nedvíhať? Teraz? Keď som išla do pôrodnice? Čo to má znamenať? Moja mama dvíha vždy, za každých okolností. Prečo by nezdvíhala teraz? Práve v tejto chvíli, na ktorú čakala roky. Gabika, ideme hore. Nikam nejdem, kým nebudem hovoriť so svojou matkou. Prečo to robíš? Čo? O chvíľu príde naspäť naše dieťa. Nemohli by sme sa proste tešiť? Nie, nemohli, ide práve o to, že nemohli. Ja to nechcem, rozumieš? Chcem sa vrátiť domov. Gabika. Nechytaj ma. Viem, že si rozrušená, ja to chápem. Som tu s tebou. Mami? Čo si robila? Prečo si nezdvihla? Čo si robila v sprche? Ale teraz, keď ja idem rodiť? A čo keby ti Bela zavolal, že máš vnúka? Tiež by si nezdvihla? Nie, neupokojím sa, mami. Ďakujem ti pekne, že na mňa kašľaš aj v takejto chvíli. Ja to dieťa mám aj kvôli tebe a ty sa vo chvíli, keď mám rodiť, ideš proste osprchovať? No áno, aj kvôli tebe, lebo kto mi neustále vyrevúval, že chce vnúča, kto mi bedákal, že je starý a chce sa dožiť vnúčaťa. Ja nerodím len kvôli sebe, ja vás len žiadam, aby ste mi boli trochu vďační. Čo si to za matku, mami? Zložila. Čuduješ sa jej. Prečo to robíš, Gabika? Čo môžem robiť preto, aby si sa prekonala a prešli sme cez prah nemocnice? Keď si nikto neváži, že ja idem rodiť, ja tam nevkročím, končím. Gabi, všetci si to vážime. Tak ma ako vy si vážite. Ty len chceš to decko, aby už bolo vyvrhnuté a aby už nebolo iba moje. Srdiečko, tomu dieťaťu by si nemala brániť prísť na svet. Nevolaj ma srdiečko. Chováš sa sebecky náhodou práve ty? Nie. Viem, že je to pre teba veľmi náročné, ale už sme tu, pred nemocnicou. Naše dieťa dnes príde na svet a všetko bude dobré. Nebude. Musím ti niečo povedať. Nič mi nehovor, Gabi. Ja ťa nemilujem. Ja milujem niekoho iného. Ježiš Mária, je toto nutné? Choď preč! Nejdem, je to aj moje dieťa, či nie? Je tvoje, ty idiot, a práve preto chcem, aby si teraz odišiel. Nechcem ťa už nikdy vidieť, už nikdy v živote, lebo nechcem, aby si šiel teraz so mnou. Keby som teraz odišiel, pôjdeš sama hore na gynekológiu? Čo ťa do toho? Ak chceš, pôjdem domov a budem čakať na telefóne. Alebo sa budem prechádzať po meste. Len mi sľub, že sa upokojíš, prejdeš cez tie dvere a radostne porodíš naše dieťa. Ja ti už nič nesľúbim nikdy. V živote ti nič nesľúbim. Nepočul si, čo som povedala? Počuj. Tak čo sa tváriš, ako by som nič nepovedala? Čo si to za človeka? Keď sa rozrušuješ, dieťa je vydesené. Chceš priviesť na svet vydesené dieťa? Ja určite privediem na svet vydesené dieťa. Lebo aké iné by mohlo byť moje dieťa však? Chúďa, vydesená Gabika, ktorú vždy treba zachraňovať, upokojovať. Chúďa Gabika, ktorú bolo treba nabúchať, aby našla nejaký ten zmysel života. Nevyšlo to, smola. Ilúzia sa skončila. Nemilujem ťa a nechcem tvoje dieťa. Nechceš sa napiť? Prečo ma nikdy nepočúvaš? Prečo mi neodpovedáš? Prečo si taký sebec? Počúvam ťa, všetko som počul. Ty si pri mne žiješ svoj život, taký, aký si chcel žiť a
Ty ma k nemu proste doštelúvaš, ale ja už mám plné zuby toho tvojho šťastíčka. Tak čo budeme teraz robiť? Porob si svoje decko sám, ja nikam nejdem. Vieš o tom, že toto všetko budeš ľutovať? Ja to ľutujem už dávno, len ty o tom nevieš. Nedošteloval si ma dostatočne, nie som celkom presne zarovnaná, skrátka si ma nepriskrutkoval v podložke. Odkiaľ máš túto terminológiu? Čo ťa do toho? Možno ma trtkal nejaký inštalatér. To by už nám tak stačilo. Daj mi cigaretu. Nemám. Máš. Ešte nič. Porodiť dnes? Ak sa lekár rozhodne rezať ju, tak áno. Ak nie, tak iba možno. A podľa čoho sa rozhodne? Podľa nálady. Deň po Vianociach je najhorší. Vnútorná pľúšť. Vianoce ešte sú. Veď iba včera bol štedrý večer. Je niekto, koho ste včera obdarovali z lásky? Na Vianoce je všetko z lásky. Aj keď sa pogrciate, či nie? Prečo ste vlastne tu? Prečo všetci? Alebo azda nevyzerám ako normálny otecko? Ste len majiteľ spermie, ktorá oplodnila vajíčko. A typujem, že náhodou. Veľa fajčíte. Iba dnes. Máte deti? 3. 2 chlapcov a dievčatko. Ten prostredný je postihnutý, ale máme sa radi. A kto je s deťmi, keď slúžite? Môj manžel, on je taký obetavý. Aha. Tak čo? Už nebudete flirtovať? Ja som s vami neflirtoval. Áno, takže len máte slabosť na depresívne ženy, čo? Vy ste aj pekná. Za to vy ste pribratí. Ale ja nemám deti. Ale mám troch psov z útulku. Neznášam psov, sú tak nechutne dôvečili. Vy sa pri každej potenciálnej zodpovednosti stvrknete ako slimák. Nemám žiadnych psov. Nemám nič. Chceli by ste dieťa? Už neviem. Poznám ženu, čo nemohla mať deti. A tak strašne chcela. Tak strašne, že si vytvorila na každom rodinnom fóre identitu čerstvej matky. A zapájala sa do každej diskusie. A kupovala od iných mamičiek malé dupačky, čiapočky, ponoštičky, tričočky, svetríčka. Stále dokola. A tak ďalej. A potom ich predávala, ako by jej dieťa rástlo. Vymieniala si ich s inými matkami. Akurát nemala fotky. A to ju veľmi kvárilo. To znie príšerne. Keď sa vám to dieťa narodí, mali by ste byť k svojej žene opatrní. Každá čerstvá matka má strach. A človek ako vy by čerstvé matky nemal stretávať. Vyplaší vás to. Prečo ste vlastne tu? Tu fajn. Špina, smrad a prievan. Žiadna výzdoba. Budete sa o to dieťa starať, keď sa narodí? Neviem. Asi áno. Silné reči. Aj tak sa z toho doseriete.
Každý sa doserie. Prečo máte depresiu? Lebo Sestrička, prosím vás, sestrička, haló, sestrička, ale sestrička, tá taška. Ja tomu už naozaj nechápem, ja ničomu nerozumiem, tak na čo je to potom všetko? Na čo je ten zoznam? Na čo je to všetko dobré? Tie ponožky, uteráčiky, nosné spreje, na čo to všetko? Fotky, prvé okamihy, no na čo? Na čo? Povedzte mi niekto, na čo je to dobré? Na čo? Nehač to tam. Kravím, nehač to tam, o poschode nižšie sú koše aj na papier, sú tam všetky odpadkové koše, samozrejme, okrem kovov, nemajú skoro nikde. Haló, no tak otvorte niekto. Čo keby ma moja Lenočka potrebovala? Taký som to chlap, keď som tu, nie tam. Sergej? Ešte si tu? Dobre. To je srdce. Srdce dieťaťa. Nie nášho. Je to na takom prístroji. Vadí ti to? Bude to len srdce. Nepôjdeš preč však. Upokojujem, že si tu za dverami, tak blízko. Za tými istými dverami. Jadnutý vonku. Je to v podstate, ako by si bol so mnou. Vieš, chcela som ti len povedať, že vtedy tú noc, keď si urobil to naše dieťa, mne nevadí, že si bol opitý. Ani jemu to nevadí. Ja viem presne, ktorá to bola spermia, Sergej. To bola taká veselá spermia. Napriek všetkému ja to cítim. Budeme mať veselé dieťa. Si tam? Nepôjdeš preč však. Sľub mi to. Tešíš sa aspoň trochu. A teraz som ublížila svojmu dieťaťu. Teraz som ho pridusila. Teraz, keď ho privediem na svet, nebudem sa môcť naň ani pozrieť, lebo budem vedieť, čo som urobil. A to všetko iba kvôli tebe, lebo ty mi nikdy nevieš povedať nie, ani teraz. Nie si schopný správať sa ako chlap. Mám ti vylepiť? Neskoro. A je mi zima. Chlad sa šíri vyššie a vyššie a čo chvíľa dosiahne aj na to ubohé dieťa. A voda v mojom bruchu zamrzne a ona tam zamrzne tiež. Tak mi povedz, čo máš na srdci. Všetko mi porozprávaj. Ja znesiem čokoľvek. Len to zo seba dostane, poďme už konečne hore. Nehovor mi, čo mám robiť. Myslíš, že ty to zvládneš, ty ubohú Gabiku hore dostaneš, lebo ty si kaliber a ja iba hysterka, ktorá robí presne to, čo ty chceš. Prepáč, ale musíš uznať, že ty sa v tejto situácii správaš naozaj neprimerane. A prečo by som sa nemohla správať neprimerane? Prečo? Prečo sa mám teraz tváriť celá bez seba, že sa posieram od radosti, že idem rodiť to decko, keď to tak proste nie je. Ja nebudem robiť nič, čo chceš ty. Konečne chcem byť ja, iba ja a robiť to, čo ja chcem. A teraz nechcem ísť hore a hotovo. Mám pocit, že som tu zbytočný. Ty už nepotrebuješ ani diváka. Ale ja to nehrám. Ja mám takú silnú vôľu, že zadržím aj plnú vôľu. Asi bude lepšie, keď odídem. Ešte stále ťa milujem. Budem čakať, že mi zavoláš. Neopováš sa odísť. Ale ty nechceš, aby som tu bol. Nechcem, ale... Musím ti niečo povedať, lebo... Teraz chcem zmeniť svoj život. Neprehreje sa to? Vám to mali vypnúť. Nič krajšie už nikdy v živote nebudem počuť. Musím vám niečo povedať. Ja viem, prečo už týždeň prenášam. Prečo sa nechce narodiť. Ja som ho oklamala. Otca dieťaťa som oklamala. Ale čo som mala robiť? Keď ja som ho tak strašne chcela.
No čo som mala robiť? Nalákala som si dnu, tú maličkú spermiu, a ona sa mi teraz pomstila. Čakala do poslednej chvíle a teraz je to tu. Som odporná žena. Ale čo, ak by sa už nikdy nenašiel? Veď je to len jedno dieťa. Jedno dieťa sa nejako stratí, nie? Určite. Ja som len nechcela zostať sama do konca života. No to sa predsa dá pochopiť, nie? Tak počuli ste, čo som povedala? Áno. Jedno dieťa sa stratí. A dá sa to pochopiť, alebo nie? Veď všetko sa predsa dá pochopiť, nie? Nie, všetko sa nedá pochopiť. Ale toto sa dá pochopiť, nie? Ja neviem. A prečo neviete? Veď vy ste tiež matka, nie? Ja mám pocit, ako by bol svet jazero a ja do neho padám. Je vám dobre? Áno, je mi dobre. Tak chápete ma, alebo nie? Chápete, čo som urobila? Ja som nás oklamala. Všetkých. Aj vo mne je jazero. V bruchu mám maličké jazero. Dokonale chránený biotop. A nech ho aj nekojí. A nech je aj veľké. Ale bude moje. A budeme rodina. A budeme sa veľa smiať. A to sa predsa dá pochopiť, že som tak trochu klamala, nie? Dáš si? Nie. Radšej nie. Nevadí. Ja si dám. Vieš čo? Ja sa strašne teším na svoje dieťa. My už máme všetko pripravené, všetko nakúpené, aj postielku, aj perinku. A aj taký kolotoč, čo sa na ňom točia zvieratka, vieš, nad postielkou. Medveď, slon, tiger a opica. Akože ja som chcela radšej domáce zvieratka, ale aj moja Lenočka, ona chcela medveďa, slona, tigra a opicu. No a ja sa s mojou Lenočkou nikdy nehádam, pretože moja Lenočka, ona tvrdí, že hádka to je zvukový smog. Chápeš, zvukový smog a ju by ona je strašne kreučka, takže ju by ten smog mohol pohltiť a zabiť. Aká je tvoja žena? Nie je to moja žena. Môžem ti ešte niečo úprimne povedať? Vieš, ja nedokážem to celkom dobre pochopiť. Čo všetko? No všetko, ako je to možné? Ako je možné, že to dieťatko je tam vo vnútri a potom zrazu aj von. A potom je z neho človek. Chápeš to? To je zázrak, Seržo. Nemyslíš si? Zázrak. Ty sa tešíš? Nie, pýtal si sa to už. Pýtal? Aha, no. Nevadí. Ale môžem ti povedať ešte niečo iné. Vieš, ja niekedy mám pocit, že s tým zázrakom v Lenočkinom bruchu nemôžem mať nič spoločné. Že je to na mňa príliš, lebo ja som len ja. Že som toho skrátka nemohol splodiť. Veď každý môže splodiť dieťa. Každá tvoja spermia, či nie? No tak na to pozor. Ale tu nejde o to. Tu vôbec nejde o to. Tu ide o to, Seržo, že moja Lenočka pošla za dvere z brúško. A von, Seržo, ona von vyjde s dieťaťom. Moja Lenočka, s mojím synom. Chápeš? Nevidel si, kde je tu WC? Teba tvoja matka kojila? Čože? No, či ťa tvoja matka kojila? Nemám tušenie.
To by si mal zistiť. Pre Boha, na čo by som to mal zisťovať? Lebo to ti zmení život. Seržo, uvidíš, úplne ti to zmení život, lebo ja som na niečo prišiel. Nekojení ľudia neseparujú odpad. Na toto som ja normálne prišiel, lebo som ti zabudol povedať ešte jednu dôležitú vec. Dúfam, že moja Lenočka bude zdravá, dúfam, že moje dieťatko bude zdravé, ale tretie a to najdôležitejšie je, aby ho Lenočka kojila. Chápeš? Ja asi nemám kapacitu pochopiť súvislosti. Ja začínam mať vážne zlý pocit. Vážne zlý pocit. Haló? Haló? No tak otvorte. Prečo jej nezavoláš? Prečo? Pretože telefón je v taške, ty múdrc. Neháč to tam. Neháč to tam. Ja nechápem. Ako môžeš byť taký debil, keď som ti to už 3-krát povedal? Však toto je papier, alobal, aj fólia, ty debil jeden. Zatiahni brzdu, kámo. Jasné. Ty to stále nechápeš však. Za chvíľu ideš mať decko. No. Tak to tam proste neháč, hej? Ty sviňar jeden. Ty debil jeden, smrcký, ty sviňa jedna, vydrbaná, odpad sa má separovať, chápeš to, ty debil? Seržo, prepáč, ja som idiot, ja som sa nechcel, to je, Takto ste rozhodne autentickejší. Vďaka. Bol to... Separátor. Prečo ste vlastne tu? Vy máte v sebe takú upokojujúcu agresivitu. Najradšej by som odtiaľto odišiel. Tak prečo neodídete? Neviem. V podstate vás ľutujem. Buď sa zlomíte a priberiete ešte viac, alebo ju opustíte a budete mať celoživotnú traumu, že ste sa vysrali na vlastné decko. Iná možnosť nie je. Prečo mu nevezmete tú tašku? Na taške nezáleží. A čo ten zoznam? Vložky, podložky, podušky. Nezmyslí. Z čoho ste taká nešťastná? Dnes nenávidím ženy s bruchom. Prečo? Lebo len brucho je dôležité. Tašky nie. Môžem ti nejako pomôcť? Určite nie. Prečo si mi vlastne urobil to dieťa? Lebo som s tebou chcel mať to dieťa. Pravdu, ja chcem počuť pravdu. Ale to je pravda. Gabika, chodili sme spolu 5 rokov, žijeme spolu 3 roky, máme na 30, máme sa radi a bolo úplne prirodzené, že sme chceli dieťa. Nie, ja som chcela dieťa a v tom je ten rozdiel. Ty si iba súhlasil. Ale to je normálne. Ja som to zvážil a súhlasil som. A prečo? Keď si ho nechcel, keď si po ňom netúžil? Racionálne som vyhodnotil, že je to dobrý nápad. Ty si nikdy v živote po ničom netúžil a to je to, čo ma desí.
Ty si nikdy v živote naozaj netúžil ani po mne. Len si racionálne vyhodnotil, že je to proste pohodlné nechať Gabiku otehotneť. Však čo už, keď to decko tak veľmi chce však? Gabika, balil som ťa skoro rok. Ako môžeš povedať, že som po tebe netúžil? To je hovno. Balil si ma skoro rok len preto, lebo som ti nedala. Keby som ti dala skôr, tak sa na to vyserieš. Nevidím pointu. Pointa je, že ja som chcela to decko od hocikoho. Ale ty si bol najbližšie. No a racionálne si vyhodnotil, že veď už spolu chodíme toľko rokov, a veď však ona je tá herečka, tak čo už budem riešiť, keď to decko tak veľmi chce však? Podávaš úžasný výkon, Gabika. Úžasný. Len ti nemá to zatrieskať, lebo som tu len ja. A čo by si povedal, keby som dostala laktačnú psychózu a potom depresie a potom ďalšie depresie a už nikdy by si so mnou nezatrtkal? Prečo je to teraz dôležité? Lebo ty so mnou rád trtkáš, preto. Presnejšie rád ma trtkáš. Mohla by ste prosím zmeniť slovník? Nie, nemohla, lebo toto úplne vystihuje človeka, ktorý súloží s tehotnou ženou aj vo 8. mesiaci. Veď si súhlasila. A vieš, na čo som celý ten čas myslela? Myslel som si, že viem. Na to, že už pri tom nie sme iba my dvaja. A ty na to serieš a súložíš so mnou aj v najvyššom štádiu tehotenstva, len preto, aby si dokázal, aký sme my úžasný pár, ako nám to spolu klape. Prečo si mi o týchto pocitoch nič nepovedala? Mami, nie, ešte nerodím. A možno ani nebudem, lebo ma všetci seriete, preto. Je to moje dieťa, môžem si robiť, čo chcem. Nemala si sa sprchovať, keď som ťa potrebovala. Aj tu je prievan. Čo si dostal od svojej ženy na Vianoce? Dieťa. Chudáčik. Neznáša Vianoce. Mala som rakovinu. Nemôžem mať deti. Vybrali mi maternicu. Mala som identitu na každej rodičovskej web stránke a kupovala som svoju nikdy nepočatému dieťaťu malé dupačky, žiapočky, ponožtičky, príčbočka, medvedíčko, utieračky, všetko. Potom som napísala, že je choré. Potom, že zomrelo. Všetky matky, ktoré mi kedy niečo predali, plakali. Plakali za mojím mŕtvým dieťaťom. Bolo to veľmi dôstojné. Matky sú hrozne citlivé bytosti. Každý si mi môže manipulovať. Prečo pracuješ práve tu? Každý sa musí nejako trízniť, nie? Ja som nechcel dieťa. Ona vysadila tabletky od tajomky. A keď mi to povedala, na potrat bolo už neskoro. Čo som mala robiť? V poslednej dobe, keď kráčam do práce, otočím sa a na chodníku po mne neostávajú nejaké stopy. Neviem, ako je to možné. Ja som nechcel s nikým ani žiť. Ja som nechcel nič z toho, čo sa mi deje. Moje stopy sa v ňu strácajú, ako by som nebola. Ale keby som mohla byť matka, určite by som zanechávala stopy. Ja som sa nechcel reprodukovať. Za posledných 6 mesiacov som šialene pribral. Ja som nikdy nemal brucho. Teraz je zo mňa trtko v obleku, s bruchom, prevísajúcim ponad opasok, s bruchom, ktoré sa pri sexe natriasa. Chápeš ma? Ty tu chápeš, že už je to aj tak všetko jedno. Pokojne to zdvihni, ako by som tu ani nebola. Sergej? Ešte si tu? Dieťatko je tiško. Spinka. Nechce vyrušovať. Ani sa nechce narodiť, aby nevyrušovalo. Je to také milé dieťatko. To naše dieťatko.
Vieš, ja viem, že ty si to dieťa teraz tak celkom nechcel, ale možno neskôr by si ho chcel. Tak by si sa mohol začať tešiť, nie? Veď je to jedno tých pár rokov hore dole, nie? Ty si môžeš žiť svoj život. Ja sa o všetko postaram. Len niekedy budeš tak trochu oteckom. To bude pekné. Fotky na chladničke a malé ponožky vedľa tvojich v práčke. Ale ty si môžeš prať vo svojom byte. To len niekedy, keď prespíš u nás, tak ti operiem ja. A budeme spolu na Vianoce a tak. Vieš, rozmýšľala som, že možno preto prenášam, lebo dieťatko čaká. Čaká, kedy sa začneš tešiť. Nie všetko sa dá pochopiť. Niektoré veci sa pochopiť nedajú. Nikdy. Sestrička? Sestrička, pomoc! Sestrička, pomoc, haló! Sestrička, pomoc! Čo sa deje? Pomôžte, pozrite, sestrička, pomôžte! Sestrička, pomôžte! Volám lekára. Vydržte, volám lekára. Sestrička. Nevydeváš to však, nie? Nie. Prepáč, nechcel som ti vraziť, neviem, čo to do mňa vošlo. Zabudnime na to. Môžem ti niečo úprimne povedať? Vieš, my sme už s Lanočkou počali dieťa, ale naše dieťatko zomrelo. Ešte bolo len v brúšku, malo len pár milimetrov a už zomrelo a nikto nám nevedel povedať, prečo sa tak stalo, len sa tak jednoducho stalo z jednej chvíle na druhú. Chápeš? Chápem. Nevedel prečo. A to k tomu ani nič nepovieš? A čo mám k tomu povedať? Také veci sa proste stávajú. Hej, stávajú. Ale nám sa to stalo prvýkrát. A moju Lenočku to úplne položilo. Ona je taká krevučka a potom prestala pracovať aj v združení, lebo sa nedokázala pozerať na to, akí sú ľudia zlí. Na naše dieťatko umrelo, chápeš? Preto som tak trpol. Celé to tehotenstvo som trpol. Každý deň som proste trpol. Daj to sem. Vieš, čo ma trápi úplne najviac? Že kde je teraz to naše dieťatko? Kam ho v tej nemocnici dali? Myslíš, že ho pochovali? Alebo niekde existuje nejaký spárovaný zber na niekoľko milimetrov malé, nenarodené deti? Je strašná zima. Je. Už mi nohy primrzli k betónu, už sa odtiaľ to ani nepohnem. Dám ti svoj kabát. Strč si ho. Toho začína mať dosť. Ty? A keď ja pri pôrode zomriem? Garantujem ti, že nezomrieš. Ale to mi ty garantovať nemôžeš. Ja zomriem a moja dcera prežije a ty zostaneš sám s dieťaťom, ktoré bude žiť na veky v omyle. Gabika, ja som si tých 9 mesiacov trpel s tebou. Zaslúžim si, aby si konečne išla hore a porodila to decko. Veď sme to už analyzovali. Ty si už všetko raz analyzoval a to ma na tebe žerie najviac. Ty a ten tvoj kognitívny mozog. Vieš, čo ti poviem? Neznášam trtkať. Nielen s tebou vôbec. A rozhodla som sa s tým skončiť.
Ako chceš. Toto nedáš, toto ťa zožerie. Dobre, už nebudeme trtkať. Zavolám teraz tu novinárov. Do 10 minút sú tu. Chceš to? Vidíš, Serenka? Tak toto dopadlo. Nie je všetko také dokonalé, také stabilné, aby to nerozhodila hysterka tesne pred pôrodom. Robím to len kvôli tebe, dcerka. Teba nepočuje. Počuje. Nepočuje, zakala si uši. Toto nie je vtipné. Vieš, prečo som chcela byť v skutočnosti tehotná? Lebo som vždycky chcela všetko, čo majú ostatní. No a čo? Gabika chcela byť tehotná. Gabika chcela mať tehotenské fotky na titulke. Gabika nechce dieťa. A Gabika nechce porodiť. No, Vybavím ti fotky na všetkých titulkách tejto krajiny. ja nepotrebujem, aby si ma utešoval, ty blbec. Keď budeš mať fotky na titulke s našou dcerou v náručí, začneš byť šťastná. Ja som ešte na škole. Mala ísť opatrovať takú starú pani. Šla som na inzerát a keď sa pani otvorila dvere, ja som stíchla. Ja som cúvla, ja som sa tak strašne zľakla a povedala som, prepáčte, zazvonila som na nesprávne dvere. A vieš prečo? Lebo tá pani bola tak strašne škaredá a mala fúzy ako chlap. Tak, aký som ja človek. Gabika, ideme hore. Ja nikam nejdem. Nikam. Za posledné mesiace si mi vybavil viac akcií ako za 2 roky dokopy. Mal si mi zvýšiť percentá. Máš zmluvu. Sorry. Tak si ma mal zobrať a bolo by to na poli. Túto hru nehrám. Ale hráš. Neporodím, pokiaľ ťa poriadne nevytočím, aspoň raz v živote. Takže o to ide? Áno. Zrazu je tu také ticho. Sergej, ja som to dieťa strašne chcela. Ja som to dieťa potrebovala. Namiesto teba, namiesto všetkého. Myslela som si, že sa všetko zlepší, keď bude vo mne. Ale nič sa nezlepšilo. A možno sa všetko zlepší, až keď sa narodím. Veď nie som až taká zlá. A sú aj horšie ženy, ako som ja. A ty? Ty si pribratý. Ani milý nie si. A si zo mňa nervózny. Ty si nervózny tak všeobecne. Toľko som o teba usilovala. Zrazu mi je to všetko jedno. Ale na druhej strane, prečo by sme nemohli mať pekný život práve my? Embolia plodovou vodou. Jedna z mála komplikácií, ktorá sa nedá predpokladať. Plodová voda sa dostala do krvného obehu matky. Tiež ťa zomrelo, všetky moc nevybrali. Ešte trochu. Hovoríš o mojom dieťati? Nie. Bože môj. Musím mu to povedať. Nenávidím ženy s bruchom. Vyparilo sa. Zmizlo. Už ho nie. Ten človek sa tak tešil. Keby sa netešil, bolo by to lepšie? Ale prečo sa to stalo práve jemu? Ilonka. Moje dieťa sa na všetkých tých fórach volalo Ilonka. Také smiešné meno. To začína byť absurdné. Ideme. Nejdem.
Zavolám záchranku. Ty ťa vyvlečú. Ujdem. Mám chuť ti vylepiť. No konečne aspoň niečo. Vidíš, Serenka? Tak toto dopadlo. Ja som vždy chcela všetko riešiť s takou energiou, tak naplno, aby o mne hovorili, že Gaba, tá si vie užívať, vie byť veľkorysá. Chcel by som byť ako ona. Gaba. Ty ale taká si. Ale hovno som. Pitvanie, analýzičky, melancholia, depresia, pižlikanie. Malý penis, čo robíš? Ja nemám malý penis. Nemáš, chcela som ťa naštvať. Komu voláš? Volám Bulvár, Adam sem bude chcieť kvôli tebe vyliezť do... To neurobíš. Už volám. Vieš čo, ja ti ju porodím. Ale chcem rodiť sekciu a nechcem sa ani dotknúť. Porodím ti ju, ale kojiť ju nebudem. Nosila som ju 9 mesiacov, to ti musí stačiť. Rozchádzam sa s tebou, daj mi ten telefón. Volám! Sergej, si tam? A netreba. O chvíľu ma už určite zavolajú k tomu pôrodu. Tak ti chcem len povedať, že ahoj. Ale môžem ti povedať ešte niečo iné. Ja, vieš, moja Lenočka, ona bola poslednou dobou taká si čudná. Takže, vieš, ja mám rád ženy, ktoré veľa nehovoria, lebo je to v pohode mať tichú ženu, ale ona počala tak ako si inak. Iba ma tak hladkala. Ja ti neviem, Seržo. Pre mňa je to tehotenstvo, celé to tehotenstvo tak veľkou záhadou. Tak som nič nehovoril, na nič som sa nepýtal, len sa pripravoval. Ja som sa pripravoval a čakal. To som ja všetko kúpil. Aj postielku, aj peniku, aj kolotoček. Aj tašku som zbalil ja sám, len mi bolo pri tom tak ako si divne. Ja neviem, Seržo, možno to bolo kvôli tomu nášmu prvému dieťatku, že sme sa o tom nerozprávali. Možno sme sa o tom mali rozprávať. A čo ja som sa aj rozprával, však vidíš, aký som, že sa mi úba nezatvorí. Ale nerozprávali sme sa o tom tak naozaj. Tak naozaj. Si tam, Sergej? Som. Dobre. Dobre, že ma teraz nevidíš. Ruku ma to vzalo. Ja neviem, ako má ruka. Inak, Sergio, páčiš sa mi. Naozaj sa mi páčiš. Ak to bude chlapec, tak to bude Sergej. Sergio, budeš tam ešte dlho? Mne naozaj treba. Alebo, ak tak ja môžem ešte do umývadla. Sergio, máš ešte do umývadla? Ty si mi zavolal, Sergej. Odchádzam. Čože? A prečo mi to hovoríš, Sergej? Ja som to dieťa nechcel. A prečo mi to hovoríš? A teraz mi také veci nehovor! A teraz mi nemáš právo také veci hovoriť! No a čože som ti to nepovedala? Že ešte nerodím? Ja som ťa len chcela dojať! Aby si prišiel a bol konečne so mnou! Aby si už konečne prišiel a bol konečne so mnou! Prestaňte revať. Prečo? Mali by ste sa konečne začať sústrediť na vlastné decko. Potrebujeme len znovu vidieť ozvy plodu. Napojím vás na kardiotokograf. Nie. Mňa na ten prístroj pripájať nebudete. Potom si odídete a vykašlete sa na mňa. Lekár vás potom vezme na sono. Podľa mňa je len zlo otočené dole hlavou. Moje dieťa nie je dole hlavou. Moje dieťa je hore hlavou, aj keď to tu nikoho nezaujíma. Preboha, úplne to dieťa zmagoríš. Ona ma chápe. Ona jediná ma chápe. Aj tak nikto neprišiel.
Hold, možno nie si až taká úžasná, ale ešte stále ťa môžem odfotiť Ja ja. ťa nemilujem, ja ťa naozaj nemilujem. S niekým iným som mala mať dieťa. Mne to nevadí, máš ho so mnou. Také to bolo pekné, byť tehotná. Také pekné. Už sa to končí, všetko je preč. Okamžite vstaň, vyzeráš príšerne, vieš o tom, keby ťa teraz odfotili, už nikdy v živote nevidíš na ulicu. Chcel som všetko inak, všetko inak. A keď si ma trtkal, myslela som na iného, na iný život, na iné všetko. Už to mám vážne dosť, ak nevstaneš do 5, odchádzam. Dieťa je omyl, nič nevyrieši, všetko malo byť inak. 1, Ak prídu novinári, tak im poviem, že si ma podviedol. nepovieš 2, Poviem, 3, poviem, že si ma podviedla ty. ja milujem Igora, s ním som mala mať dieťa, a nie s tebou. To je blbosť, už sme to 100-krát preberali. 4, Povedal si, že odchádzaš. 5, odchádzam. Viem, že neodídeš. Ak prídu, tak im poviem, že to decko nie je tvoje. Nepovieš, drž sa. A začala mi otekať plodová voda. Ty si taký hajzel. Haló. Haló, otvorte. Prosím vás, moja žena rodí. Ja tu mám jej tašku. A ja som sa rozhodol, že chce... Okamžite mi ho zavolajte. Nemáte to Sestrička, Zavolajte mi ho, nebudem rodiť. sestrička, prosím vás. Už rodíte. Prosím vás, počkajte chvíľočku, my to máme zaplatené. Sestrička, prosím vás, moja žena tam má tašku a oni majú byť... Ja som mal byť pritom, chápete, vezmete jej, prosím vás, tu... Pardon. Prosím vás, sestrička. Ale počkajte, volá sa Lena. Lenočka. Alebo ešte nie. Má to zle vyratané. Haló. Ježiš. Vylákali ste ma. Nechcel som. Vy ste išli po schodoch z dola? A nevideli ste náhodou odpadkový Kožnákovi? Bežal som, prišiel už výťah, viezli moju priateľku. Niekoho priviezli. Dlhovola sa rodí. Ale tak potom je už vo vnútri. Prosím vás, moja priateľka rodí a má tu kufre. Tam sa nedoklopete. Prečo? Ja neviem, asi tam majú takú zvukovú zábranu, viete, zvnútra, že nás nepočujú. Akože oni by aj otvorili, ale nás nepočujú. To je blbosť. Sergej, počuj, to je sranda. Nevzali kufre, to je sranda. Musím ti niečo povedať. Sergej, čo sa deje, si nejaký zledy? Stalo sa niečo, Sergej? Buď chvíľu ticho. Sergej Riazanský, To som ja. máte syna. 4500 gramov, 54 cm. Chcete sa pozrieť bližšie? Nie? Teraz pôjde na novorodenecké, kým sa vaša žena preberie z narkózy. A čo mám robiť ja? Oslavovať. Prosím vás, moja priateľka rodí má tu kufre. Sergej, gratulujem ti, však to je úžasné, ty máš syna, Sergej, dáš si? Ja si dám. Dáš si. Vyčerpaný. Dajte si. Vyčerpaný. A viete čo? Taška je vo vnútri a teraz sa tam aj ja doklopem. Nech by bolo, čo bolo, pretože ja cítim, že moja žena ma potrebuje. Haló, otvorte, že ma potrebuje teraz, v tejto chvíli. Že ma moje dieťa... Chce s vami hovoriť lekár. Vy... Príde. Sestrička. Videl si ho?
Takže aj ty si plakal. Aj tu je prievan. Každý sa nakoniec rozreve. Kam ideš? Skončila mi služba. Dáš mi číslo? Nie. Zase sneží. Neostávajú po nej žiadne stopy. Nezostávajú po nej žiadne stopy. Žiadne stopy.